Ja si myslím, že baby sa mi tam rozlejú pod stolom, ak ochutnajú tento môj dezert. Mám pred Števom rešpekt, je to podľa mňa silný hráč a treba si na ňo dať pozor. Samozrejme, že som veľký hráč, som prišiel vyhrať. Ja mám taký pocit, že tebe opäť niečo vadí, pretože ty od pondelka v kuse ti niečo prekáža. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.